ukazovat. Pozrite. Toto sa nevie pokazať. Tamto ste nič nevideli. Ešte hore, vidíte. No, tady tam sú prikláky. Vidíte, tu viničku, tajíčko. Ešte vám niečo tu pokazať. Čo máme? Ešte. Hej. Počkajte. Ideme. Vidíte. Čo chcete? Sú to ale ešte nemáme fizzy drink. Ona je supája. No, počkajte. Čo to tam je? Čo som ja tam našla? Ideme. Keď viete, kde býva fizzy, to napíšte komentári. Nenapíšte, ona furt ten fizzy. Napíšte. Nenapíšte. Ja som ho také už uvidela a ja som ich také už papala. Takých dve mám. No, počkajte. Napíšte komentári, čo to je za ten sír. Čo to je za ten sír? Napíšte komentári, aby ste ho už jeli. Prečítajte, čo tam je napísané. No ja neviem, ja ho uvidím a ja vám poviem, aký je. Hej? Videli ste? No, поставьте лайк, подпишитесь на нас. А всем пока!